Viac ako 68% na účasť vo voľbách potvrdila, že Slovákom nie je jedno, v akej krajine budú žiť. Otázkou len zostáva, či Peter Pellegrini bude vládnuť so Smerom, alebo naopak s progresívnym Slovenskom. My sa ideme preto spýtať na povolebnú náladu v uliciach Bratislavy, tak poď! Aké politické strany ťa vo voľbách prekvapil? No bol som prekvapený, že sa nedostala Republika, lebo som čakal, že sa dostane, ale som rád, že sa nedostala. Ako si spokojný s výsledkom volieb? Nie som vôbec spokojný, som smutný, budem smutný ešte ďalšie najbližšie obdobie, lebo vyhral Smer. Ako si spokojná s voľbami? Na rovinu poviem, ja som volila za PSK. Som veľmi nešťastná z toho, že Smer je teda prvý a že v podstate budeme mať na takom dôležitom mieste takého človeka, ako je Robert Fico, s jeho hlavne postavením v Ukrajine a veľmi sa toho obávam, ako to dopadne. Kto by bol pre vás lepší premiér, Robert Fico alebo Michal Šimečka? U obidvoch mám obavy, u každého z iného dôvodu. Ja by som bola prijala, aby ďalej fungovala úradnícka vláda, ktorá bola doteraz. Ako si spokojný s výsledkami volieb? Musím povedať, že spokojný nie som, ale na druhú stranu musím povedať, že pred voľbami som sa snažil byť taký optimista, že keď už nič, aspoň sa to PSK dostane do opozície a môžeme vidieť za tie 4 roky, či reálne vedia nejakú robotu urobiť, alebo je to čisto iba, že sa premlčali tým sľubom liberalizmu do parlamentu, takže nie som spokojný, ale musím povedať, že sám seba presvedčujem o tom, že to nie je také strašné a snažím sa nájsť tie pozitíva na tom. Čo si myslíte, ako dopadne zostavenie vlády? No ja osobne si myslím, že je to patová situácia a rozhodne hlas, ale ako sa pán Pellegrini rozhodne, to ja samozrejme netuším. Výsledok akej politickej strany ťa vo voľbách prekvapil? No, Smeru. Prečo? Pretože som nečakal, že ľudia budú voliť to, čo už tu bolo dlhé roky a že ľudia si nepamätajú, čo sa tu dialo. Ako ste spokojní s voľbami? Spolieham sa na to, že dopadli demokraticky, ale či som spokojný, to si nechám pre seba. Umiestnila sa na popredných priečkach nejaká vaša strana, ktorú ste volili a sympatizujete s ňou? Boli druhý. Čiže boli ste za to, aby PSK vyhralo? Potešilo by ma to viac. Prečo? Pretože mi je program tej strany bližší, ako mi je program Smeru. Popravde to som sa divil, že Smer na Slovensku ešte dokázal získať toľko hlasov. Ako si spokojná s výsledkami volieb? Veľmi. Moja strana je druhá, takže... A ty si ako spokojná s výsledkami volieb? Akože veľce ma to šoklo, ale tiež moja strana je druhá, čiže... Ale nie som úplne spokojná. Prečo sa ti práve táto strana pozdávala? Páčil sa mi ich program, neviem, prišlo mi taká najpriaznivejšia pre mňa. A ty prečo si ich volila? Pretože som nechcela voliť náckov, fašistov, klamárov, mafiánov. Nemala som chuť voliť ľudí, ktorí nenávidia ostatných ľudí. Pre zaujímavé politické rozhovory a informácie ohľadom zostavenia vlády sleduj Startit.up.